Hokejový sviatok. Aj takto by sa dal označiť nedeľnejší duel popradských hokejistov v rámci 24. kola Tipsport ligy. Po viac ako 7 rokoch privítali Kamzíci na svojom ľade bratislavský Slovan, ktorý pod Tatrami vždy lákal množstvo hokejových fanúšikov. So Slovanom Bratislava sme hrali naposledy súťažný zápas na domácom ľade 8. januára 2012, kedy sme zvíťazili 4-2. V tej sezóne sa Belasi ako majstri lúčili s najvyššou slovenskou súťažou a mierili do KHL. V aktuálnom ročníku Tipsport ligy Popračania už hrali v Bratislave a prehrali po predĺžení 1-2. V nedeľu chceli zverenci Petra Mikulu bodovať pred zaplneným hľadiskom, po tom, čo v piatok v Košiciach prehrali 1-2. Od úvodu boli domáci aktívnejší a gólu sa dočkali v 6. minúte. Preisinger vysunul Handlovského, ten posúval do strany Michailovi Vandasovi, ktorý poslal svojim bývalým spoluhráčom gólový pozdrav bez prípravy. V prostrednej časti zvýšili aktivitu hostia a hra sa vyrovnala. V 37. minúte sa vyrojili dopredu. Puk letel nad bránu, ale od mantinela smeroval na hornú žrť. Našťastie ostal na sieťke. Schyľovalo sa k druhej siréne, keď Leclerc unikol po ľavej. Napravo mal Petra Bialončíka a ten 27 sekúnd pred koncom pohotovo zvýšil na 2-0. Hneď v úvode tretej tretiny hrali slovanisti presilovku a dokázali ju využiť. V 43. minúte napriahol od modrej Martin Štajnoch a puk prepadol za Nechvátala. Belasi sa nadýchovali k záverečnému náporu a minútu a pol pred koncom odvolali brankára. 13 sekúnd pred klaxónom takmer inkasovali, keď puk skončil na žrdi opustenej brány. No a vyrovnávajúcim gólom sa neskončil ani posledný závar zápasu pred Nechvátalom a tak Poprad zdolal Slovan 2-1. Z našej strany prvá tretina bola od nás taká vlažná, potom postupom času sa to trošku dvíhalo, ale na konci druhej tretiny 20 sekúnd približne 20 sekúnd pred koncom nám utečú 2-1. Potom, keď sme to dali na 2-1 v tej tretej tretine, tak už to bolo z tej našej strany také lepšie a tie šance sme tam mali, ale opäť sme to nepremenili a celé to vyvrcholilo v tom power play, takže no, asi tak. Úspech v dnešnom zápase sme už položili v Košiciach, pretože naozaj prvú a tretiu tretinu sme tam hrali veľmi dobre, lenže neboli sme efektívni a nebodovali sme. A myslím, že odhodlanie hráčov, hľadiska disciplíny dneska bolo ešte väčšie ako v Košiciach. A pridalo sa k nám aj to športové šťastie, že sme strelili góly. Nešťastím bolo, že sme pomerne rýchlo na začiatku tretie tretiny dostali ten gól a tým pádom sa nám trošku komplikovala situácia, ale sme to ustrážili z hľadiska disciplíny a samozrejme všetko bolo založené na disciplíne a dobrom výbornom kvalitnom brankárovi a celej tej defenzívnej činnosti. V stredu 27. novembra pocestujú Popračania do Nových Zámkov a následne v piatok do Trenčína. Doma sa predstavia 1. decembra, keď privítajú o 17. Liptovský Mikuláš.